A vy nie chodíte na prácu? Áno, Takové ohnie a také pesničky a také, alebo nie? áno. Čo tak na zdravie? Začni. To nie je. Ale nie Čo ja za mamku mám. Neviem, čo ja za mamku mám. Keď ona nevie a nerozumie, čo ja rada mám. Keď ona nevie a nerozumie, čo ja rada mám. Dcera moja, čo ty odo mňa chceš? Dcera moja, čože odo mňa chceš? A muzika hraje, tam sa tancuje, choď a tancujte.